Čaute, vítajte v Freetime, ja sa volám Snake a dneska to vezmeme veľmi rýchlo. Dnešný návod bude viac menej pre našich členov Freetimeu, takže mnoho funkcií vynechám. Jedná sa o návod vkladania článkov cez WordPress. Tu uvidíte jednoduchú administratívnu lištu, dáme proste pridať článok. Následne sa nám zobrazí sem vložiť nadpis. Vložíme nejaký nadpis, povedzme nadpis test. Sem vkladáme nejaký text článku, nech je rôzny. Napríklad, kde bolo, tam bolo. Ďalej je dôležité vedieť, že sa rozdeľuje na vizuálny a textový editor. Vo vizuálnom editore, ak sa vám nezobrazuje táto lišta, máte tu rozšíriť lištu. Tu sa vám zobrazia ďalšie doplnky. Tie si vysvetľovať nebudeme, lebo sú podobné ako v Worde. Tu máme textový editor. Textový editor viac menej funguje preto na vkladanie YouTubeových videí, prípadne iných vecí, ktoré sú pomocou vkladané HTML. Proste HTML kód. Dáme si naspäť vizuálny editor, dáme pridať súbor. Pri daní súborov môžem vkladať hociaký súbor, buď video, obrazok alebo podobne. Máme tu knižnica médií alebo nahrať súbory. V nahrávaní súborov proste vieme presunúť obrázok priamo na túto lištu, prípadne to nemusí byť obrázok, ale iná vec. Máme aj označiť súbory, kde si označíme klasickým spôsobom. Dáme knižnica médií, klikneme na Jay-Zho, ten mal na posledný vkladal článok, a takže tu má aj obrázok. Vložíme, tuto je veľmi dôležité veľkosť, kde máme plnú veľkosť, strednú alebo miniatúru. Prípadne sa nám môže zobraziť veľká veľkosť alebo malá veľkosť. Necháme plnú veľkosť, dáme vložiť do príspevku. Počkáme chvíľu, kým sa nám načíta obrázok, potom sa bude dať lepšie manipulovať s ním. Môžete tu vidieť formát. Formát vám viac opisovať nebudem, ale čo je dôležité pre členov Freetimeu je, že nechať ho na štandardný, viacej nemeniť. Tu máme už obrázok načítaný, tu môžeme upraviť obrázok alebo ho zmazať. Dáme upraviť. Obrázok vieme zväčšiť percentuálne, prípadne ho zmenšiť. Tento je v plnej veľkosti, takže zväčšiť sa nedá, môžeme ho iba zmenšiť. Dáme na 60%. Obrázok ďalej, dôležité je zarovnanie, môžeme ho dať doľava, do stredu alebo doprava, necháme si ho doľava. Ďalej dáme aktualizovať, viacej tu netreba sa s tým babrať, ako je tu viacej funkcií, ale momentálne toto stačí na základ. Dáme aktualizovať. To, čo sa často vyskytuje jedna chyba, je keď píšete ďalej text Jan Hopla Janko Bove strom blá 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 blá. No momentálne sa tá chyba nevyskytla, ale zvykne je taká chybička, že keď píšete text, tak sa proste... Aha, teraz som si vlastne uvedomil jednu chvíľu predtým, ale to nebudem riešiť momentálne. Jedná sa o to, že vyskytáva sa taká chybička, že keď píšete text, tak obrázok automaticky ide dozadu. Za to vám ukážem, ako sa presúva obrázok. Je to veľmi jednoduché a primitívne. Proste kliknite na neho a presunete kam ho len potrebujete. Takže keďže sa zobrazuje vzadu, dáme ho proste dopredu. No a ďalšou vecou, čo je, že treba ho určiť do kategórií, kde sa vlastne zobrazí. Keďže to je Jay-Z, dáme ho do hudby a Jay-Z. V praxi to znamená to, že tu máme rubriku hudba a tu máme Jay-Zho. Tu sa vlastne zobrazí ten článok. To ukážeme neskôr. Ďalej je dôležité pre nás je, že prezentačný obrázok. Dáme nastaviť prezentačný obrázok.
kde si znova vyberieme z knižnice médií, znova dáme Jay-Z. Počkáme si chvíľu, kým sa načíta obrázok, dáme nastaviť prezentačný obrázok. No a toto v praxi znamená to, že obrázok sa vyskytne tu, jak tu vidíme, tieto prezentačné obrázky. Môžeme si to pozrieť konkrétne hudba Jay-Z, to čo dá naposledy obrázok, tak tu vidíme, toto je ten prezentačný obrázok. Ďalej, tu máme obrázkový posuvník. Túto vec sa iným užívateľom WordPressu nezobrazí, prípadne zobrazí, ale to musíte mať podmienkou, je teda mať tému grafiny, či ako sa to vyslovuje. Tuto vidíte ten názov. Veľmi sa ospravedlňujem za to, že to neviem vysloviť, ale niektoré anglické slová mi proste nejdu. Nie sú to všetky, ale niektoré proste. No, vráťme sa znovu posuvníkovi. Posuvník je vlastne možnosť, ktorá sa zobrazuje na úvodnej domovskej stránke, a to je táto vecička, ktorú momentálne posúvam šípkami. Posuvníkovým obrázok vlastne nastavíme sem. Používa sa obyčajne nastaviť na použiť globálne nastavenie, ale globálne nastavenie vlastne nastaví to prvý obrázok, ktorý sa zobrazí, ale nastáva tu chyba, keď dáte video z YouTube, tak proste nenastaví absolútne nič. A pre tento prípad dáme užívateľské URL. Najčastejšia forma, ktorú aj žiadam od vás, našich členov TreeTimeu, je, že kopírujeme obrázok z prezentačného obrázku, dáme kopírovať adresu URL, následne ho dáme sem vložiť na URL, na užívateľský obrázok posuvníka, sem ho dáme. V podstate článok je hotový a ako poslednou fázou je ho dať publikovať. Sem klikneme na publikáciu. Obrázok sa následne zobrazí na stránke, dáme obnoviť a obrázok tu váš nie je. Obrázok sa nám zobrazí v takejto veľkosti. Ak to bude veľmi vadiť, tí, čo to majú na starosti, to upravia. Ak to nebude vadiť, nechajte ho tak, ako je. Ale viete čo, zostáva nám ešte čas, tak to ukážem, ako by sa to malo nastaviť. Je to veľmi jednoduché v podstate. Pri pridávaní súborov označíme obrázok. No, ukáž sa. No a dáme upraviť obrázok. My ho vlastne upravovať nebudeme, ale zistíme URL adresy miniatúry, ktorá je pre nás momentálne dôležitá. Tu máme miniatúru. Klikneme pravým a dáme kopírovať adresu URL obrázku. Kompletný tento obrázok nás vôbec nezaujíma, takže dáme odstraniť. A zobrazí sa nám znova editor. Tu dáme zavrieť celé okno, nakoľko nevkladáme žiadny obrázok. A sem dáme vložiť. Vlastne sa nám zobrazí 150x150 JPG a dáme aktualizovať. Aspoň som vám aj ukázal, ako znova zmeniť obrázok, ktorý už bol vkladaný. Teraz uvidíme zmenu v praxi. Vidíte, že obrázok bol tuto zmenšený. Takže to je, čo sa týka tohto obrázku. Dobre. Takže sme si vlastne vysvetlili celé vkladanie obrázku, čo je veľmi dôležité, no nie len obrázok, ale celého článku. Takže dúfam, že už naši členovia TreeTimeu nebudú mať žiadny problém. Čo sa týka vás, bežných užívateľov WordPressu, je mi ľúto, že som vám nemohol vysvetliť ostatné možnosti a funkcie, ale momentálne môjim cieľom nebolo naučiť vás ostatných, ale proste našich členov TreeTimeu. Takže tu máte aj možnosť tej značky, to vlastne na vyhľadávanie, ale my to nevyužívame. Proste vám nebudem ďalej vysvetľovať. Takže ďakujem za váš čas a aloha.